sa týka VR-a, ako hovorím, má ho tu asi každý, takže nemusím vysvetľovať. Ďalšie zo zbraní, ktoré boli dosť obľúbené, sú meče. Vzhľadom na to, že meč nechcem použiť reálny, tak beriem boken. Tuto kolegovi dám tiež boken. Poprosím meče nehádzať normálne. Boken môžete, ale dávať pozor, že... Keď už vyslovene chcete hodiť meč, tak takto, aby nevypadol, aby ho ten človek chytil za saju. Dotýkam, hádžu sa maximálne tak bokeny, pre normálny meč je to neúcta. A pre normálny meč, no, to nerobte, pokiaľ s tým fakt nemáte prax, pretože ono to môže, jak ukazoval predtým ten pán, čo to bolo na začiatku, to s tým, keď meč nie je dobre zachytený a vypadne z tej saje, tak si predstavte, že teraz to človek ide chytiť a medzi tým vypadla saja a nemám prsty. Po prípade aj ďalšie veci. Dobre, keď berieme systém meča a boja s mečom. Shinobi mali tú cubu predsa len väčšiu, vidno to na tých dvoch mečoch, keď to porovnáte s tými dvoma, s tým Daišom. A hneď z niekoľkých dôvodov. Dôvody boli 4. Prvá vec. Chytím meč, oprem o stenu, vylezem po meči na stenu. Stúpnem si sem. Ďalšia vec, chodule v prípade, že ideme cez nejaký terén, ale bažiny a podobne. Potom, keď sa toto zachytilo, táto šnúrka sa dá preliecť cez tieto dve dierky. Keď sa to zachytí, tak potom sa to dalo použiť ako hák na vyťahnutie sa z bažiny, po prípade vyťahnutie sa na múr a podobne, keď nebolo nič iné po ruke. Základ boja u Shinobiho nebol ten, že tasíme čepelov návrh a sme čestní. Meč používali dokonca veľmi zriedkavo. Meč sa používal na všetko možné, ale nie na primárny účel meča. Potrebuje si dieru. Meč na to úplne ideálna vec. Preto Shinobi nemali kvalitné meče, ale väčšinou, tak povediac, odpad. Keď sa ohol, stačilo zobrať, dupnúť po ňom a bol zase rovný. Proste používali niečo ako samuraji vo vojne. Mäkká oceľ, maximálne sa na to šlaplo, vyrovnalo. Povedzme, že tam máme chudáka samuraja, chceme ho asasinovať. Žiadne čestné tasenie a súboj. Nič také. Pekne od chrbta tasíme, bodneme. Shinobi a priamy súboj so samurajom na meče? Nikdy. Maximálne, keď vidíme samuraja a má ešte zatasené, tak veľmi rýchly útok skôr, než stihne vytasiť náhrudník. Čo bolo ukázané vlastne aj na tom s tým hľadaním tej tme. Áno. Proste prvý útok ide niekde na tom tele, druhý útok automaticky z vytiahnutej sa už mečom. Shinobi a česť, to bola jediná vrstva japonského ľudu, ktorá na ňu nedbala. Aj preto na nich bolo tak vzhliadané. Boj s nožom urobím radšej s nožom v saji. Dôvodom je to cold steelka, moderná, plne brúsená. Znamená, tento nôž je hodne ostrý. Shinobi používali síce tanto, ale hovorím, vzhľadom na to, že sa nepodarilo zohnať, tak bude použitá krátka verzia noža. Takisto máme nejakého chudáka samuraja. Prečo urobíme, narežeme zápestie, bodneme do hrudníka, ak ešte žije, prerežeme krk. Po prípade zase ten istý samuraj, len tentokrát nás stihne zbadať skôr, tasí. Ešte kým stihne doseknúť rána zo spodu podhrudnú kosť. Automaticky to prepichne srdce, takže nemáme čo riešiť. Ako som hovoril, proste ninjutsu nebolo o cti, ale o splnení úlohy. Ďalší z takých základov, ktorý bol veľmi často používaný potom už políciou, bolo GT. Keďže nie je moje, tak predvediem vám veľmi jemne ukážku. GT ako zbraň je veľmi podobná saji. Je ľahšia ale a pádnejšia. Kým sai má dĺžku 55 strop, GT mohlo mať 70 ako strop.
Väčšinou sa používalo na to, že ide nejaký chudák samuraj útočiť. Ak to nepochopil na prvú, dostal 2 rany do meča. Ak mu prvá nezlomila meč, tak druhá určite. Teraz má v ruke niečo, čo je asi takto dlhé, pozerá na to, že môj meč po pradedovi, on ho zlomil. A teraz už len proste samurajovi dáme jednu do čela, či už ho uzemníme. Tým, že sa ešte znovu spomenula tú políciu, spomenula jednu vec. Kým do začiatku boli shinobi v podstate len z tej svojej triedy, neskôr, hlavne v období revolúcie, sa tu už objavovali aj samuraji, ktorí delali prácu shinobi. Takou najkrajšou ukážkou z nich byl Saito Hajime ze Shinsengumi, který později skončil taky v policii po tejto reštituci v Japonsku. I když měli Shinsengumi i normálního oficiálního Shinsengumi tohto shinobiho, zhruba 10 lidí, z toho jedna ženská, teda aspoň to byla ta kyotská teda etská část Shinsengumi. No, tak sem to se stalo, že někteří z nich byli i asasíni, a to kvůli už této revoluci. A vlastně v revoluci a po něj se z množstva samurajů stala ta policie, tí, čo ostali. A pretože to byl jediný způsob, ako si pri novom zákaze nosenia mečov udržať to, čo mali dovtedy a na čo boli zvyknutí. Druhým a jediným ďalším spôsobom bolo stať sa kriminálníkom, a to nechceli. Takisto, čo sa týka ešte oblečenia shinobi. Úbor na nočnú akciu, vystúžené lakte, vystúžené ramená, vystúžený chrbát, výstuž na kolenách, spevnené zápestia. Návrh, to tu nemám, pletená drôtenka. To znamená, že nie nítovaná krúžkovica, ako je zvyk v Európe. Ale normálne pletená, krúte zobrať ihlice a začne to pliesť. Ale takzvaná upletová drátenka. Ad 1 kvôli váhe a 2 kvôli pohyblivosti. K tomu podotýkam jednu vec. Keď išli shinobi do oficiálneho boja, že to bol boj normálne s vojakmi, ako s vojskom. Připomením Medvě, že jsme tam se bylo Matsuri. Dobrá. Tak keď išli do normálneho boja, tak mali túto dratenku pletenú a nie len na vrch, ale aj na nohy. To bylo niekoľko. Pak ešte tu mají zimnú výstroj. Tá bola, okrem toho, že bola tak podobná tejto, bola celá biela a Bielo-čierna. biela väčšinou. Predstavte si taký ten klasický záber Mount Fuji z polky samurajských filmov a teraz by tam niekto behal v čiernom. No. A tieto boli špeciálne počívané ešte, čo mali oni svoj materiál. Aby to bylo pohybový a zároveň aby to... Občas sa ešte zvykla robiť jedna vec. Nebolo to tak časté, bolo to robené iba pri naozaj veľmi dobre zaplatených akciách. Je hrad. Pošleme tam 2 shinobi. Jedného kompletne prezlečeného. Sedí s hradným pánom, popíjajú čaj, je im fajn. Druhého tam pošleme v noci. Poď a zabij kuchára. Tu je hradný pán, to je človek, ktorý s ním kecá. Tu je nejaký chudáka kuchára, zrazu sa zvýhne veľký povík. Tým pádom, čo sa stane? Celý hrad beží pozrieť sa, čo do prdele sa stalo. Vrátane toho hradného pána. Tento druhý shinobi využíva zmetku, prechádza do vedľajšej miestnosti. Jej tu je imperiálny edikt s cisárskou pečaťou. Jej potrebujeme ho trošku pozmeniť. Vyťahne padelok, položí ho na miesto, berie originálny imperiálny edikt, vytráca sa z hradu. Medzi tým ten pôvodný shinobi, ktorý urobil rozruch, sa snaží zdrhnúť, možno sa mu to aj podarí. Úloha splnená. On sa potom pridáva samozrejme k tomu honu.
Nič sa nestalo. Všetko je jak má byť? Kde my sme zaujímavosť? Á, kašľa. Aj tak bol nízko postavený. Čo ja s ním narobil? Aspoň si nájdem zaujímavejšiu zábavu. Hej, takže dosť často to fungovalo aj na tomto princípe. Z modernej doby v Japonsku urobili, keďže ninjutsu sa stále vyučuje, ale už teda nie v tej pôvodnej forme, tak neobsahuje niektoré prvky, ktoré to malo obsahovať, obsahuje to veľa menej disciplín, ale stále je to ako zaujímavé. Tak použili veľmajstra a použili zásahu. Úloha. V hoteli sa ubytovala trojica, ktorej čele je hlavná osoba. Je potrebné zajať túto hlavnú osobu. Polícia, akcia trvá 4 minúty 39 sekúnd, mŕtvych 15, z toho 6 policajti. X nevinných obetí, vrátane tých troch, pôvodnú hlavnú postavu sa nepodarilo zajať, skončila zastrelená pri prestrelke s policajtami. Shinobi. Akcia trvá 72 hodín. Osoba je zajatá bez toho, aby tušila, že sa vôbec niečo stalo. Tí traja netušia, že sa niečo stalo. Počet obetí 0, počet zajatých 1. Ako som povedala na začiatku, čas nehral rolu. Shinobi má mora času. Väčšinou. Málo kedy sa stalo, že bol daný termín. Dokedy. Aj keď sa to stalo, tam sa to potom používalo trošku inak. Jediné, kedy boli shinobi tak ako známejšie použitý, bolo keď bolo potrebné vyhľadiť klan Ashikawa. Odtiaľ boli aj šoguni svojho času. A v tom čase to je asi najrozsiahlejšia akcia z historických, ktorí boli použití shinobi. Kdy to tak zhruba bylo? Nevadí. To bolo Pred Nobunagom, za Nobunagom. Ashikawa. To bolo... To bude ešte pred týmito, pred Tokugavcami. To ešte pred 1600. Jasne. Tam bolo vlastne potrebné vyhľadiť týchto. Bolo to aj spravené a na túto akciu sa museli spojiť 3 dediny, aby to zvládli. Akcia, keďže prebiehala takto masovo, tak sa ju nepodarilo utajiť, bol to v celku masakér. Asi jediný masakér v rámci histórie shinobi, ktorý bol spôsobený nimi a nie útokom na nich. Čo sa týka útoku na nich... Tak to bol ten Nobunaga. Nie len Nobunaga. Hlavný. Ako najväčšia výzva. Za období Jagujovcov títo mali takisto vlastnú dedinu shinobi. Konkrétne Yagyu Jubei. Jeden zo samurajov. A jeden z tých známejších japonských šermiarov. Bol zároveň shinobi. Až na to, že to sa o ňom nevedelo, bol považovaný za jedného z najlepších a najgeniálnejších šermiarov. To sa zistilo. Dobre. Jak jste tam mluvili o těch jednotlivých kastách, řekněme, vědí, mohli z toho vědína se stát tuhle týmu, nebo je to jako... V okamihu, keď im padol kaver. To znamená, že boli príliš známi. A ešte aj to nevždy. Vidíte ten spomínaný